Revúca. Kto vysloví tvoje meno a zostal by pritom chladný? Martin Kukučín. Pohľad na mesto Revúca na dobovej pohľadnici z roku 1904 zachytáva malé mestečko učupené medzi horami. V pozadí sa majestátne týči vrch Kohút. V roku 2005 bol vydaný súbor pohľadníc výtvarníkov z klubu Plánka a súčasťou je aj dielo s názvom Pod Kohútom od autorky pani magisterky Alžbety Zatrochovej. Avšak 1409 metrov vysoký Kohút nesľubuje nejakú prechádzku. Na jeho vrchole, rovno na mieste triangulačného bodu, stála kedysi drevená rozhľadňa. Postavená bola v roku 1923. Za krásneho počasia sa z nej odkrýval výhľad až k Budapešti. Fotografia, ktorá vznikla okolo roku 1925, vás na chvíľku prenesie do týchto čias. Z tohto miesta odletel na mesiac na svojom balóne legendárny krutohlav, rodák z Mníšan a hlavný hrdina z románu revúckeho rodáka Gustáva Roysa. Práve Gustávovi Roysovi bola venovaná pohľadnica, ktorá vyšla v roku 2024 a ilustrovala ju mladá výtvarníčka Petra Jankošiková. Vlastnoručný podpis autorky samozrejme v mojej zbierke nemôže chýbať. Z vrchu Kohút sa však znovu prenesieme späť do centra mesta Revúca k budove s rovnakým menom. Kultúrny, spoločenský a spolkový život v novopostavenom mestskom hostinci začal plesom 13. januára 1877 vo Veľkej dvorane, ktorá v tej dobe patrila medzi najväčšie sály v Gemer Malohonte. Štvorilku tam tancovalo 400 párov. Sála bola 19,8 metra dlhá a 12,5 metra široká. V budove sa okrem hosťovských izieb, reštauračného zariadenia a dvorany nachádzali aj spoločenské miestnosti, ktoré slúžili pre revúcke spolky. Klubovňu tu malo napríklad aj maďarské kasíno. Priestory tu dostal aj dobrovoľný hasičský zbor, ktorý mal v hostinci 18. júla 1878 zakladajúcu schôdzu. S najväčšou pravdepodobnosťou tu pôsobil aj mešťanský čitateľský spolok a viedol ho Julius Botto. V priestoroch hostinca sa stretávali aj členovia ochotníckej scény. Členovia súboru do roku 1904 naštudovali 19 divadelných hier. Významným medzníkom je vznik telovýchovnej jednoty Sokol. Bol to prvý telovýchovný spolok v meste. Valné zhromaždenie sa konalo 7. septembra 1919. Hlavným iniciátorom založenia Sokola bol doktor Milan Botto, syn Juliusa Bottu. V roku 1920 mala telovýchovná jednota Sokol v Revúcej 112 členov, z toho 66 mužov a 46 žien. Po 7. všesokolskom zlete v Prahe sa na Gemeri uskutočnili 2 sokolské dni, čo bolo veľmi neobvyklé. Telovýchovná jednota Sokol Revúca usporiadala podľa dostupnej literatúry 1. augusta 1920 Sokolský deň v Ratkovej, v ktorom sa stretli, cvičili a súťažili členovia telovýchovnej jednoty Sokol z Ratkovej, Revúcej, Rimavskej Soboty a Klenovca. Avšak obe pohľadnice, ktoré som vám predstavila a boli vydané pre túto príležitosť, sú ručne datované dňom 31.1920, preto z môjho pohľadu je otázne, ktorý dátum je správny. V Revúcej bol 29. augusta 1920 Veľký sviatok Sokola. Členovia telovýchovnej jednoty Sokol cvičili aj pred Kohútom, ako môžete vidieť na tejto unikátnej pohľadnici, ktorú som doteraz nemala možnosť nikde vidieť. Na druhej strane pohľadnice je uvedený aj presný dátum, kedy sa tento Sokolský deň v Revúcej uskutočnil. Podľa historických záznamov vraj Revúčania o túto akciu neprejavili veľký záujem a nezúčastnili sa ho v takom počte, ako sa očakávalo. Po vzniku Československého štátu sa začali hrávať divadelné predstavenia v slovenskom jazyku. Pokračovalo sa tak v slávnych tradíciách divadelníctva,
ktorého základy položil v roku 1866 doktor Ivan Branislav Zoch. Len tak pre zaujímavosť, na jednej z pohľadníc napísanej 13. augusta 1921 je aj tento text. Zítra ideme do divadla, ktoré požádá zdejší Sokol. Se srdečným pozdravem, Lída. Deň na to, 14. augusta 1921, sa uskutočnila v mestskom hostinci premiéra divadelnej hry Ferka Urbánka Strídža spod hája v réžii Milana Botu, ktorú nacvičili členovia telovýchovnej jednoty Sokol. Po elektrifikácii hostinca v roku 1927 začal čulejší kultúrny život. Na tejto fotografii, ktorá vznikla okolo roku 1930, môžete vidieť vľavo časť mestského hostinca a v pozadí budovu, v ktorej sídlil poštový úrad a lekáreň k Dobrému pastierovi. Po jej asanácii v roku 1946 postavili na jej mieste administratívnu budovu mestských lesov. Pozeráte sa na bočnú časť budovy Kohút v smere od dnešnej Kolárovej ulice. Fotografia zachytáva udalosti po 1. apríli 1938, kedy mesto Revúca zachvátil obrovský ničivý požiar. Dňa 29. augusta 1942 odovzdali do užívania zariadenie pre premietanie ozvučených filmov, kino sa volalo Gemer. Budovu Kohúta navštívil dňa 12. novembra 1942 aj Jozef Tiso, prezident republiky, a rečnil vo veľkej dvorane mestského hostinca. Po druhej svetovej vojne v roku 1946 až 1948 nazývali mestský hostinec Národným domom. Okolo roku 1952 ho začali nazývať komunálny podnik, skrátene komunál. Najdlhšie až dodnes je známy pod názvom Kohút. Tak sa kedysi volala reštaurácia na prízemí. Pozeráte sa na návrh projektu priestranstva pred Kohútom z roku 1962. Poslednou divadelnou premiérou revúckych ochotníkov bola 22. marca 1963 opereta Gejzu Dusíka Modrá rúža. Kultúrny a spoločenský život sa vo Veľkej dvorane navždy odmočal po 28. februári 1964, kedy v meste uviedli do prevádzky závodný klub ROH Národného podniku Pradiareň a trepárne Ľanu, dnes známy ako Mestský dom kultúry. V Kohúte fungovalo už len kino Gemer, ktoré však tiež ukončilo pravidelnú prevádzku 30. júna 1973. Posledným filmom, ktorý premietli, bola česká komédia Dívka na košteti. Do tohto videa som zaradila aj sériu unikátnych fotografií zachytávajúcich orientačné preteky motocyklov z 23. mája 1965, ktoré sa konali na námestí pred budovou Kohúta. Sú svedectvom nadšenia mužov pre motoristický šport a pohľad na vtedajšie motorky vám možno na chvíľku vyčarí úsmev na perách. Pokiaľ by ste spoznali niekoho na týchto fotografiách, napíšte mi prosím na e-mail, ktorý je uvedený v popise. Z týchto pretekov ma najviac zaujala táto fotografia, pretože ak si dobre všimnete, je paradoxne zachytená v tesnej blízkosti budovy Kohút a okolo motoriek pobehujú mladé sliepky. Asi naozaj platí, že kde je Kohút, tam sú aj sliepky. V 80. rokoch 20. storočia sa takmer každý mladomanželský pár vo svadobný deň fotografoval pred touto honosnou budovou na námestí, v ktorej, ako som už spomínala, sídlila v tom čase reštaurácia Kohút. Kde inde by skupinová fotka vynikla lepšie ako pred Kohútom. V 90. rokoch sídlil v budove tzv. Snack bar. Miestni ho však nazývali Šnek. Éra diskoték tu hrala prím, nebolo jednoduché sa sem dostať. Vstup mali len osoby od 18 rokov. Na tejto kolážovej pohľadnici vydanej v roku 2002 si môžete zaspomínať na časy, kedy fontána pred budovou plnila ešte svoj účel a bola funkčná, ale kultúrno-spoločenský život v budove už prakticky neexistoval. Výnimkou boli občasné svadby alebo maturitné plesy,
ktoré sa konali vo veľkej sále na poschodí. Táto neoklasicistická stavba má na fasáde aj veľa rôznych detailov. Možno ste tomu nikdy nevenovali pozornosť, ale aj napriek tomu, že ich už nahlodáva zub času, stále sú pôvodné a aj počas rekonštrukcie budovy boli našťastie snahy o ich zachovanie. Neodmysliteľne totiž patria k pôvodnej architektúre. Ponúkam vám pár detailov, vrátane pamätnej tabule a erbu mesta. Tak toto je ten náš Gemer. Veľká je jeho história, slávna, smutná a radostná, slzy a krv. Stemnú od prvopočiatku, dvíha sa ako závoj cez dni a roky, 10 ročia, stáročia a 1000 ročia, cez ten dlhý, nekonečný, nezastaviteľný čas. Tam, v údoliach riek Slanej, Muránky, Turca a Rimavy, pri malých horských potokoch, na úbočiach a stráňach hustých hôr odohrávali sa veľké deje starých, zabudnutých i nezabudnutých čias. Aj tam zápasil gemerský ľud s tvrdým životom. Žil, rúbal lesy, oral kamenistú zem, vrtal sa v útrobách zeme a vynášal na svetlo nesmierne poklady. Ján Brodsko, povstalecký básnik. V tomto videu som vám predstavila ďalšie materiály z mojej zbierky, ktoré neboli publikované v prvej časti, a rovnako som vyberala historické fakty tak, aby sa neopakovali. Táto stavba si určite zaslúži našu pozornosť. Prijala by som si, aby nový majiteľ našiel pre ňu také využitie, aké by si zaslúžila.